Ty máš šediny už je na ofině. Kde? Tu. Aj tu. Mala by si brať vitamíny pre zdravé vlasy. No. A sem tam ich aj naolejčkovať, lebo ich máš ich úplne suché. No. Čo je? Ty máš novú vrásku. Kde? Aj tu. Ale prosím ťa, vieš, plastický chirurg vrásku ľahko napraví, ale muž s nafarbenými vlasmi. Čo by som sa farbil? Šediny sú sexy. Čo, videla si Georgea Clooneyho predtým, než ošedivel? No, teraz je oveľa väčší fešák. Hej, ale ty nie si George Clooney. Ano, a ty nie si, ty... Ano, ty... No, nevím ti teraz takto narýchlo povedať. Ja, o, táto! Jadranka Máziková.